Nie, ale ne s kameňom tichu, však ho odhod nechám. Nie, to bolo tvrdé. Počítač, Ideš ideš. ďalej ho hodiť? Áno. Kam? A pýta do tvojej... Prečo do hlavy? Ty rozbiješ šápy. Rozbiješ chrástu? Áno. Ideš, môžeš začať hrať, daj mu ring. A mňa nebí, ja buď jednu facnem. Ideš za ňo. O, ideš, beha, ideš. Hodí to sviežo voľno. Jo, wow. Ty ma skoro prehodil na druhú stranu. Nie. Tam ideš, ty tam bývaš? Tu bývaš? Nie, nebuď taký tvrdý, prosím ťa. Nerob to, oni za to nemôžu, tie kvetinky. Vieš? Babe, ty si taký tvrdá. Wow! Hej, zbyho. Nie, ja som sa skoro zlakol. Hej, chalani, ring, dajte si ring a zbite sa. Ring, si mekýho zbiť. Poď sa byť. Si úplne mekýho zbiť, ty si úplne sračka, ty si mekýho zbiť. Ale ty nervuj si. Ja som len takú spatku. Daj mi to. Dobre, Ja my ťa si tu to... zmastím. Ne, prosím ťa. Dobre, ale to je tvrdé. Tak dobre, ešte zadám ti jednu do ryky. Má vo vačku, rajťa. I s krížičkou. Peja, nerob to. Vysplaj? Ty do kaša. Peja! Kropík, ty keď si za... Tu ma si trafiť. Nerobaldi. Ty vole, nebij ma. Čo ma tu biješ? Neplač, Peha. Nie. Peha. Nie, nechoď preč. Nie. Skoro si ma trafil. Peha, stoj.